Skús ten predok vytiahnuť. Drž tak volant. Ale sa chceme tomu bučku vyhnúť, aby sme išli sem viacej. Mierne kolesá, tak poď, tak a chcem sa smerom dole dostať do pravej kolaje. Tu úplne kameň tento obísť sprava, keď je dole. Ak sa teraz chytíme. To nepôjde ani keby mal, toto nedáš. Poď tu, cez drevo sa pretlačíš, drevo je menej podajné ako kameň, takže poď pekne v tej kolaji, ako ostatní. Tuto to len dojebeš ešte viacej. Kolesá doľava. Tu poď, tu poď. Tam máš. Tam máš. Tak, dobre. A na jednotke. Dobre. To je nič. Len teraz tento bučík buď odpílime, lebo my budeme lízať bok. Vieš, ty sa už teraz nedostaneš. Iba ak